Obyčajný deň 25-ročného Fagana, ktorý žije v Holandsku. Po zobudení som si umyl zuby v mojom nádhernom tričku s mojou krásnou frajerkou, pozrel som sa z okna, vidím, že tam nasnežilo strašne veľa. Vždy ráno si musím dávať svoje lieky na štítnu žľazu, takže hádžem ich do seba a pridávam k tomu aj nejakú omegu, kalcium a magnézium. Po liekoch si dávam hodinku pauzu a dávam si do počítaču nejaké zábery, aby som mohol ísť strihať môj nasledujúci vlog. Po strihaní už ubehla hodinka a dávam si takéto vegetariánske rýchle raňajky, čiže mleté mäso s rajčinovou omáčkou a parmesánom, lebo som chcel zažiť kus Talianska. Všetko hádžem do jednej tortily, vychutnávam si za tým banánik ako dezert, ktorý je rýchly zdroj vitamínov. Vrhám sa naspäť na strihanie, aby som to mal čo najskôr. No ale je na čase robiť niečo produktívne a ja na seba hádžem svoju čiernu mikinu a nádhernú bundu Carhartt, obúvam si svoje špinavé biele vansy a vyrážam. Vonku sa stihol všetok sneh roztopiť a ja som z toho extrémne zmetený. Vyzerá to tu ako z tej dedinky, odkiaľ pochádza Harry Potter. Tu už stúpkam do nákupného centra, kde sa nachádza fitko, ktoré bolo extrémne prázdne a bol v ňom iba René, ja a Rudolf, keď prestali chodiť na gól. Tu už je ale moja rýchla rozcvička na ruky, kde som sa trošku iba zahrial, aby som si neutrhol kĺby alebo šlachy a vyskakujem na hrazdu, ktorá je 4 metre vo vzduchu. Dávam pár zhybov, nespravil som iba 3 som natočil. Tu je pár záberov z môjho tréningu, dával som tieto cviky na zadný chrbát, takisto potom tieto príťahy s trošku ťažšou váhou, aby som si to užil. Ďalšie sprostosti skúšam príťah v L-site a nasleduje biceps, ktorý je u mňa extrémnou slabinou. Dnešné pokusy o stojku boli extrémne chabé a takisto ako moja chabá forma. A teraz utekám už cez väzenský turniket preč z fitka a priamo do Lidlu. Potrebujem si nakúpiť nejaký chamón, zobrať pár desiatok týchto tyčiniek. Ja už utekám domov a ty pre viac takýchto videí mi daj like, follow a koment. Teším sa na teba a vychutnaj si výborný obed.